Svoj čas chcú tráviť zmysluplne a výsledkom ich záľuby je vždy hodnotný výrobok, ktorý môže urobiť radosť niekomu inému. Na prehliadke ručných prác v koncertnej sále Reduty boli vystavené kraslice, veľkonoční zajkovia a všetko, čo patrí k Veľkej noci. Tak priniesli sme hlavne ručné práce, ktoré sú práce našich členiek, vlastne zo základnej organizácie. Takže myslím, že sa môžete pozrieť, sú to veľmi pekné veci. Takže a my máme veľa šikovných žien s pískom Hrušovej, ktoré vlastne ozaj, že zvládajú všetky krásne techniky a takéto ručné práce. Takže... Sme z Iliešoviec a priniesli sme laserom vyrezované výrobky na Veľkú noc. Tak asi sme boli 3. Jeden vyrezával, ďalší lepil, no spolupráca musí byť. Po večeroch ma baví táto ručná práca. Doniesla som tieto veľkonočné veľké, tieto malé svietniky, tieto maličké, tieto pekné, vierkované, madejrové. Vyrábanie takýchto produktov si častokrát vyžiada veľa času, trpezlivosti a tiež kreativity, no ručná práca ich baví z viacerých dôvodov. Myslím, že asi relax, pretože po práci treba trošku aj oddychnúť. Ja som doma 14 dní a 14 dní robím aj v cudzine. Tam mám veľa času, čiže robím väčšinou aj tam a všetko som urobila sama. Akurát zajačikov mi narezal syn, tak som ich len vyzdobila a sú tu. To, že sa blíži Veľká noc, chceli verejnosti členky z Únie žien Slovenska priblížiť aj prostredníctvom programu. O ten sa postarali žiaci zo základných aj materských škôl, základných umeleckých škôl, ale aj členovia Centra voľného času. Centrum voľného času a Mestské kultúrne centrum si pripravilo 3 ľudové tance. Sú to deti od ročníkov prvých základných škôl až po ročníky 8., 7. Takže taký mix. Sú to 3 tance. Prvý tanec je Lecelá kačička, druhý tanec Anka a tretí tanec tí najstarší ihrikári majú ľapkanú polku. Predveľkonočné stretnutie rodín sa konalo pod záštitou okresnej organizácie Únie žien Slovenska Spišská Nová Ves, mesta Spišská Nová Ves a Mestského kultúrneho centra.